Takže daj mi ruku, uvoľni sa. Skús sa uvoľniť. Aj toto uvoľni si ruku, uvoľni si. Voľné vedľa tela. A predstav si svoj najväčší strach, alebo nejaký strach, ktorého sa bojíš, ale nechaj si ho iba pre seba. Iba pre seba si nechaj ten strach. A predstav si, že si za sklom, za nerozbitným sklom. A iba to pozoruješ, nedotýkajú sa ťa ani zvuky, nič. Iba to tak pozoruješ, ako keby si pozeral na film bez zvuku. Bez zvuku a vieš, že ten film ti nemôže ublížiť. Ale ty cítiš ten strach, tuto, ale už ti neubližuje ten strach. Ty ho síce vidíš, vnímáš, ale ten strach nevnímáš, neubližuje ti. Neubližuje ti ten strach. Pozeráš sa na noho z ktorejkoľvek strany chceš. Môžeš do noho aj ísť, ale si v bezpečí. Lebo ten strach ti odchádza tuto cez ruku. Cez ruku. Cítiš toto teplo v ruke? Áno. Ten strach ťa opúšťa. Ten strach ťa opúšťa a vstupuje do mňa a cez mňa ide do zemi. Ale zároveň to teplo začínaš cítiť späť. A tuto zrazu začínaš cítiť bezpečie. Cítiš tam troška? Cítiš sa troška lepšie? Cítiš sa lepšie? Takže vždy, ak by ti došla taká istá myšlienka, že tvoj strach sa vracia, prestan tomu veriť. Vždy si spomeň, že sa cítiš bezpečne. Znám dobre hovoriť. A to je veľmi ťažká vec. Si kľudnejší. To je veľmi Si kľudnejší. Veľmi kľudný. A máš, a vidíš ten svoj strach. Hej. Vnímaš ho, ale už si v kľude. Hej. Už si v úplnom kľude. Presne. Áno, tam je podstata toho. Musíš To prepolarizovať je svoj reálna vec, Áno. ktorú rozprávam. Áno, Naozaj. je. Takže Boli si aj vám. už kľudnejší. Hej. Veľmi kľudný. Myslíš si, že keď sa ti niekedy vráti taká myšlienka, že zbadáš sa so svojím strachom, budeš sa ho už báť? Nie. Opustil ťa ten strach? Hej, dávno. Veľmi dávno. Ale akže opustilo ma, ale Až teraz si kľudný. hej, dávno. Super. Ďakujem. Veľmi ďakujem aj ja. Ja tebe ďakujem. Ďakujem. Tak, cítim. Cítiš to? Môžeš povedať na kameru niečo o tom, že či sa cítiš lepšie, alebo svoje pocity a Málo ľudí to cíti asi, ale ja to cítim reálne. Cítim sa lepšie. Oveľa lepšie. Komu mám čo rozprávať, ale... Aj keď si vypil predtým, nevadilo to, že? Ja si akože vypil som si, Troška, ale to sa nedá povedať to, čo reálne, že kto som. Hej. Ďakujem veľmi Si pekne. uvoľnenejší teraz. No jasné. A mysel není taká napnutá už, tvoja mysel. Bola? Ale bola. Ale není. Není. To je realita. Odišlo to z teba. Tak, Odišlo to. ďakujem. Poďme. To je realita. To je skutočný život. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa. Kto máte nejaký strach, môžete dojsť vyskúšať. Veľmi jednoduchá metóda. Pozdravujeme vás. To sa stáva. To ešte ten strach do ňoho dobiedzal troška, ale už je v pohode. Si v pohode, že? Jasné. Keby si mal ten strach, vieš, ako by si dopadol? Rozbil by si hlavu možno. Ale teraz si mal čas reakcie, že si sa zachytil tou rukou ľavou. Chápeš? Chápeš tomu? Tvoj strach odišiel. Proste navždy preč. Tak nech odíde strach aj z vás preč. Ahojte.